nezábavná. Ale tak chuť po svetovom rekorde v dojazde na jedno nabitie je veľká a chcem ju držať práve ja, tak dúfam, že sa to podarí. Zatiaľ sú tie čísla naozaj perfektné. A ako ste mali možnosť vidieť, tak na prvých 100 km dokonca stačilo len 19%, čo je fantastická hodnota. Tá priemerná spotreba aktuálne 6,3 kW na 100 km, to je, o takýchto číslach som naozaj, také čísla som proste nedúfal, to sú fantastické hodnoty. Aktuálne 78%, priemerná 6,3, najazdených 114 km. Aj keď opäť tam je nejaká nezrovnalosť, pretože jazdím už 3 hodiny 2 minúty, priemernú mám 41 km za hodinu, čo by logicky znamenalo, že po 3 hodinách jazdy by malo byť najazdených 123 km, ale mám najazdených len 114,6, je tam nejaká drobná chybička v meraní, ale či tej priemernej rýchlosti, asi tej priemernej rýchlosti, to bude také najpravdepodobnejšie. No nič, pokračujem ďalej, ešte ma čaká minimálne 7 a viac hodín jazdenia. A jazdím trasu, išiel som prvýkrát od Nadlíc smerom na Nitru, ale neodbočím doľava na Nitru a idem ďalej cez dedinky, tam sa otočím, ako ste mali možnosť vidieť, prídem po Topolčany, tam kúsok prejdem cez Topolčany, opäť sa otočím a idem hore dole, čiže nie je to rekord na iba jedným smerom, čiže nespravodlivý, je to spravodlivý rekord, kde idem aj tam, aj naspäť, čiže nejdem len dole kopcom. Nejdem síce trasu niekde ďaleko a potom naspäť, lebo chcem prvom rade chodiť cez obce, aby som neobmedzoval vodičov, pretože sa pohybujem rýchlosťou nad 45 km za hodinu približne, čo sa dá akceptovať. A potrebujem jednoducho trasu, kde môžem chodiť stále pomaly. A to je všetko. Pokračujem. Tak tu musíme teraz stáť, pretože trošku nám to narušili, tak deaktivujem auto, aby mi zbytočne naratávalo priemernú rýchlosť. Máme tu cyklistov. A ideme ďalej.
ako vidíte, na najazdenie 200 km nám stačilo 42%, ale Ioniq neukazuje tie percentá kontinuálne, čo znamená, že prvých 50% je trošku viac ako posledných 50%. Napriek tomu to vychádza, že sa podarí pretnúť hranica 400 km na jedno nabitie, z čoho sa veľmi teším. Už teraz je to fantastický výsledok.
tak sa blížim k magickej hranici 400 km na jedno nabitie. A tu máte možnosť vidieť, že priemernú rýchlosť síce ukazuje 43 km za hodinu, ale vzhľadom na to, že jazdím už 10 hodín aj 6 minút a nenajazdil som ešte ani 400 km, znamená to, že reálna priemerná rýchlosť podľa kilometrov je možno 39,5 km za hodinu priemerná rýchlosť. Je tam proste nejaká malá odchýlka. A veľmi sa teším, keď pretnem hranicu. Ten moment už skutočne prichádza a bude tam 400 km. Tam 400 km na jedno nabitie. Ostáva ešte 7%. Pokračuje sa v jazdení. Priznám sa, že som dostal normálne strach. Pretože mám pocit, že mi dosť zmekol pedál. Musím ho, alebo jak to nazvať, zmekol. Proste musím ho pritlačať, mám taký pocit, o mnoho viac ako za normálnych okolností. A táto neustála výstraha aj napriek tomu, že mám dojazd ešte 8 km. Nechcel by som tu ostať rozhodne. Viem, že korytnačka má ešte blíkať, keď príde fakt k hlbokému vybitiu. Zatiaľ neblíká. Tak snáď sa mi úplne bez problémov podarí dostať domov. Od domu som len asi kilometer. Ale veľmi rád by som to zaokrúhlil na 410 km. Snáď ma auto neoklame, snáď dodrží to, čo ukazuje. Tak 410 km asi nebude. Ale stále nebliká korytnačka, nerozumiem tomu.
Auto zatiaľ stále ide. A už bliká korytnačka, to už nie je dobré. Fú. Toto není dobré. Ide to ešte? 409 km. Fú. Joj. No už som taký kúsok, že už sa nemôže nič stať. Tu už si môžem prípadne dovoliť auto, aj keď sa mi zablokuje nechať. A zatiaľ ide. Tak to je úplne fajn. Fuh. Neviem teda, či bude rátať aj cúvanie. Rád by som to uzavrel na tých 410, aj keď to tu budem takto hore dole. To dám 409,4. To bude za chvíľku. Za ten záver sa ospravedlňujem, ale naozaj som si už netrúfal ísť na cestu. Som rád, že sa tu točím na dvore. Už mi chýba úplne len kúsoček a bude to tam. Vyzerá to tak, že to auto zvládne ešte. Musí sa to zaokrúhliť na 410. Musí. Je to tam, je to tam.
410 km. 410 km.410 km na jedno nabitie. 2%. Priemerná 6,3 kWh na 100 km. Auto sa, predpokladám, stále dokáže aj pohnúť. Môžeme to vyskúšať. Áno, auto stále ide. Hyundai Ioniq Electric. Tak sa to skutočne podarilo. Po vyše 10 hodinách som dokázal na jedno nabitie najazdiť až 410 km. Aktuálne by to mal byť svetový rekord, čo sa týka tohto auta, čiže svetový rekord v dojazde na jedno nabitie s Hyundaiom Ioniq Electric, akumulátor 28 kWh. Som rád, že sa mi to podarilo. Zábavné to rozhodne nebolo, už po pár hodinách. Ale auto je doma. A jazdilo sa od Nadlíc smerom na Nitru, tam po nejakých dedinkách, a to sa točilo hore dole. Čiže rekord je právoplatný, pretože sa nešlo len jedným smerom, ale sa išlo z bodu A do bodu B a z bodu B do bodu A a takto dokola. Čo znamená, že ak by to jedným smerom bolo hore kopcom a druhým dole kopcom, tak je to vyrovnané. Čiže je to právoplatný rekord. Dnes po zapnutí auta, aktivácii, nám ukazuje včera najazdených 414 km, priemerná len 6,3 kWh na 100 km. Na jeden šup bolo najazdených 410, tie 4 boli pred tou testovacou jazdou. Takto krásne sa to spravilo.